Zdravím všetkých, vítam vás na svojej záhrade začiatkom januára. Trošku nám poletuje dážď, sú také plusové teploty nad nulou. Ja si vždycky rada plánujem, čo budem v najbližšom čase robiť. A keďže je začiatok roka, tak mám určité plány. A či už to vyjde alebo nie, vždycky sa teším na to, že si chcem niečo spraviť, možno ešte viac ako sa teším z toho, že keď už je to ukončené. Takže toto je vlastne taká plošinka, alebo dalo by sa povedať také najvyššie poschodie tejto záhrady. Toto som si vlastne rozširovala minulý rok. Čiže je to také malé miestečko, ktoré som si vlastne pripravila na nejakú lavičku, čiže rada by som si tu dozadu niečo spravila. A keďže sú tu také borovice krásne, vysoké nad tým, tak chcem mať z toho také lesné posedenie. Ďalej dole sú v podstate poukladané takéto kamene, taká dlážba, ktorú sme vlastne dali dole z pivnice. Čiže vlastne chcem to zrecyklovať, takže chcem to pekne zapustiť do zeme, aby bol urobený taký chodníček, po ktorom sa bude chodiť. Ak je záhrada taká ako teraz, čiže je mokrá. Minulý rok som si vlastne upravovala aj tento terén. Čiže zeminu z pivnice som dávala na boky. A takisto tu druhý koniec tejto záhrady som si trošku rozširovala. Tiež som na také nejaké posedenie cez leto, cez pekné počasie. No a ak by to vyšlo tohto roku, rada by som si tu urobila takú záhradnú miestnosť. Má to rozmer asi 3,5 na 2,70 približne. Čiže taká miestnosť by ma potešila, ktoré by som si mohla niečo tvoriť. Takže mám už vlastne predstavu, ako by to mohlo vyzerať. Tak budem rada, keď sa mi to podarí, keď to vyjde. Čiže túto záhradnú miestnosť chcem mať vlastne na tejto pivnici. Minulý rok som takisto robila túto takú plochu na bazén. Avšak vodu neoklameme, čiže pekne podľa hladiny vody vidno, že jedna strana je trošku vyššie. Takže chcela by som to bazén odstrániť, vyčistiť a pekne si to zarovnať. Takže toto by som chcela vytvoriť niekedy možno z jary, keď už nebude tá pôda taká namokrená. Rozsadzala som si takisto jahody na tento záhon. Cez prostriedok mám tu ešte cesnak posadený v jeseni. Takže dúfam, že sa mi podarí vypestovať na tomto záhone aj pekné jahody. Ostalo tu v podstate ešte aj lístie z minulého roku, pretože sneh prišiel pomerne skoro. Takže aj tieto maliny takisto sú neostrihané, takže na jar toho ešte bude dosť. A rada by som prerezala aj niektoré stromy. Čiže budem niekedy vo februári, plánujem túto prácu robiť. Takže myslím, že februárom by mohla začať moja robota vlastne na záhrade, na siati semien a predpestovanie nejakých priesad.
V jeseni mi tu vlastne vznikli aj záhony z guľatiny zo stromov, čiže ešte priebežne tu stále dosypávam nejaký bioodpad. Z kuchyne momentálne. Dávala som tu cez prostriedok už v jeseni jeden riadok cesnaku. Viac menej asi na všetky takéto záhony, ktoré mám olemované guľatinou. Som si dávala vlastne cesnak cez prostriedok v jeseni. Takže to znamená, že aj na tento záhon. Tu som vlastne dávala ešte navrch lístie, čiže mi to prikrylo ten spodok tohto bioodpadu. Ale z jary, vlastne keď sa pokosí tráva a ešte sa dozberá to lístie, ktoré je na záhrade, tak sa toto všetko také nepekné vlastne prikryje tou trávou. Upravila som si v podstate aj tento záhon. Spravila som z neho takú šikminu a chcem to tu mať viac také pestrejšie, farebné, viac kvetov, vôni. A riadok vlastne nejakých kvetov by som chcela urobiť aj tesne nad týmto skleníkom. Takže dúfam, že sa mi podarí dostať viac farieb do tejto záhrady, aby bola viac taká aj relaxačná, aj pekná na oko, na pohľad. Takisto aj tieto záhony, ktoré mám pod jedným skleníkom, aj v podstate pod druhým, sú vlastne z bioodpadu a tiež mám cez prostriedok jeden riadok cesnaku. Čiže keď ten cesnak vyjde, už keď budú priaznivé teplotné podmienky, tak si z jednej a z druhej strany vysadím potom zemiaky. No a minulého roku som takisto niektoré záhony akože zrušila, čiže mala som tu na jeden záhon. Dala som si tam takúto sošku bociana, pretože je tam kmeň, aby sa niekto o to nepodkol, nespadol. Stále tam ešte trčí, ale v podstate tu už chcem nechať trávu. Tie záhony, ktoré mám pod jabloňou, jednou aj druhou hore, chcem mať, a v podstate aj pod touto treťou, chcem mať viac menej už len na kvety, na bylinky, aby mi to tu voňalo a pekne kvitlo. Toto je tiež záhon, ktorý vlastne odstraňujem a presadila som stadial vlastne čo sa dalo ešte v jeseni. Avšak niektoré cibuľoviny tu ostali, takže mám to ešte olemované touto guľatinou a keď to potom vyrastie, tak si to presadím a to drevo odstránim a pozerám, že tu už mi niečo ide von a v podstate je ešte len január. Čiže nejaké cibuľoviny už vykukujú. Ďalej je tu miesto, také malé provizorné jazierko, ktoré chcem vlastne trošku upraviť, čiže tú plastovú nádobu dám preč. A chcela by som ho trošku zväčšiť a olemovať kameňmi, ktoré som mala na záhrade. Takže aj na toto sa teším. Dúfam, že mi to vyjde. A nad týmto jazierkom pri plote mám taký oblúčik, kde mám v podstate ihličnany. Také v podstate malé semenáče. Je tu paprať. Toto je smrek.
Takže chceme tu aj takýto lesný kútik. A toto je vlastne ďalší záhon, kde boli kvety. Nebolo ich veľa, odtiaľ som to popresádzala na iné miesto. A keďže opäť je tu ostal kmeň po zrezanom strome, tak je tu takýto bocian, aby bolo vidno, aby sa niekto na tom nepotkol. Zvlášť tedy, keď už je tráva väčšia a mohla by zakryť tento kmeň. Takže opäť je tá guľatina okolo toho ešte ostáva s tým, že keď nejaké rastlinky mi tu vyrastú, tak si to presadím a potom to následne odstránim aj to drevo z okolia. Minulý rok som si takisto vysadila nejaké nové dreviny, čiže toto je v podstate muchovník. Vysadila som si aj višňu, v podstate tamto na kopci, alebo na tom najvyššom poschodí tejto záhrady, a takisto pri plote marhuľu a vysadila som si aj nejaké maliny, nové odrody. A takisto morušu, bielu aj čiernu, takže tam je v podstate dole pri plote. A čo sa mi páči v podstate na tejto záhrade ešte je aj tento kmeň. Je to vlastne prvý strom, ktorý nám tu vyschol odtedy, čo sme kúpili túto záhradu. Urobili sme si z neho takú lavičku. A teraz je to také porastené hubami. Vyzerá to veľmi pekne. Takže je to taký zaujímavý prvok v tejto záhrade. Takže mám ešte určité plány v tejto záhrade nejaké zmeny robiť, ale v podstate záhrady sa vždycky vyvíjajú. Vždy ma niečo napadne nové. Aj to, čo si teraz možno plánujem, možno časom zmením. Takže som sama zvedavá, čo sa tu podarí urobiť, vybudovať. Takže toľko z dnešného môjho videa. Prajem vám ešte všetko dobré. Do nového roka veľa šťastia, zdravia, veľa radosti z pestovania. Všetko, čo človek potrebuje. Takže majte sa krásne.